dobře? 11:57 minut. Je 5.9.2015 majestátský zápas proti Nitre doma. Zdraví vás. Pojďme hněď, Gabi, hněď! Pozor, hněď jdi do prostředí, dá to obrán. Žijeme, žlto-černý, žijeme! Dostup, Gabi, Demian! Gabo, Demian! Dostup ho! Teraz dostup! Nepleduj, vyšší Elvis! Pozemí, ale dobré. Počer. Dobre. Hráča, Elvis pred sebou. Paťko, Benán, bližšie hráčovi. Gabo Demian na čistu. Gabo Demian, ty Gabo. Teraz Karol, teraz musíš. Viki. Stávaj, super. Adam, stávaj. Stareček. Už sa pred loptu stávaj. Počuň Elvisovi. Už nie. Viktor! Daj pozor na obsajda, dobiehame! Rovo, zákaz, ranu trafi. Napravo, chodte! Dobre, rádu. Robino. Hore hlava, pozbudíme Elvis, pravá ruka Elvis, pravá ruka, Gabo Demian, dostup tu Gabi, pravá ruka, Gabo! Druhá minúta beží 0-0. Gabo, hráča! Áno! Daj teraz! Dobre, nepískal, dobre Elvis, hraj! Odbrány každý jedného! Bližšie poď! Karol, poď! Vyššie. Na mne čiara Elvis. Té, Viktor, späť! Viki! Pozor, Karol, pozor! Petičkujeme. Daj tam bolo, daj. Pánko Bajelka, nepetičkujem! Dobre, ešte raz sa koncentrujem. Paťko Benár, ty pôjď, ty, stoj, čakaj. Roh máme. Roh máme, nie? Pán Zoca. Roh je, není? Je. Počkaj. Dobre, poriadku. Otoca. Mal byť roh, áno. Dobre, nevadí. Otoca. Hej, Gabo, Elvis. Elvis, vysokoso. Ešte, poď. Dobre, zozeme. Gabi, buď ty dostupí sem, alebo Elvis sa pošli. Elvis, ktorá môže zvyššie, Gabo má 10-12. Gabi, ty. Zabranu? Už počuť, pán Benár už má vyššie. Filip, dobiehame. Teraz máme. Ľavá strana a vymen sa z Eliášom. Tak, a idem. Gabo, hlavou, Gabi. Rohy. Dobre, kľud. Auty. Adam, pokoj. Rok, pod. Elvis, brankár Hrdina, poznám, ne? Jeho otec stával. No, je on. Poznám ho podľa pohybov. Je to on. Adam Hrdina. Dajo, môžeš sa zapojiť do hry, môžeš skúsiť. Dobrá. Ešte cupí. Nemôžeš prehrať. To je dobre. Dobre, na svoje. Filip, poď Filip, zavriť tam! Raj! Ešte! Teraz Filip! Presúvaj! Teraz odohraj. No! Vyššie, Robo! Dobre, Filip, pomaly s tomu, presúvaj, teraz Filip, teraz! To je ono, poď ešte! A predbranu to daj, to je ona! Ja. Áno, Filip, výborné presúvanie, to je ono! Takto treba. Viktor, čiš Vadia? Vyššie choď. Pod neho. Ešte, Viki, ešte! Ešte, viac to strelu,
ono, dobre pili. Riči, Riči, pozor, dobre? Bani musíš! To je ono. Ešte není dokončené. Ešte. Hej. Výborně, Sufi, výborný návrat. Nechaj Bani mu, už poďme do strán. 5. minúta beží. 0-0. Elvis, hrača, hladaj. Odpočuj, Gabi, cúni, to je ono, Gabo. Bani, to je ťažká príhrávka, Bani. Bani, keď nemám komu otočiť, hladám hraje. Držím loptu, nezbavujem sa jej. Elvis, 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 poď. Tak záležím. Viktor, Čižmadia, poďme. Viki, Viki, Viki. Viktor, poď, Viki. Dobre, dobre. Poďte, Viktor, pohľad toho. Tam pojď, tam pojď. Pohľad na nízku a pozor. Bani, nevylej, nevylej. To je ono, to je ono, ustoj ho, ustoj ho, výborne. Vynikajúca robota. Poď, rozoberám hráčov, poď dirigu jadam. Poď s ním, poď s ním, pozor. Preberaj hneď. Dobre, už má, super. Od brány. Poď, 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 Filip, poď! Dobre, teraz, teraz, ešte, Filip! Nevylem, nevylem, Filip! Poď a tu, tu teraz na presu! Dobre, nevylem, nevylem, nevylem! Presúvaj, presúvaj! Poď tu, poď, teraz, teraz, to je ono, dobre, nevylem, nevylem, Dúba! Tak, presúvaj sa! Presúvaj sa! To je, dobre, to je dobre. Už aj oni kričia, chalani, že presúvaj. Dobre, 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 dobre. Vidím, že to tam reaguje. Teraz presúvaj, poď presúvaj. Teraz, áno. Ne, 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 to nebola citlivá. Škoda. Teraz, Bani, musíš. Denis, vyššie, Denis. Matúš, Vinka, čiara, Matúš. Poď, dobre, dopredu. Ogino, to je ono. Bani, musíš! Loptu sleduj! Loptu, výborne! Ideme vyššie, Robo, to je ono! Posunieme sa vyššie! Filip, poď! Poď sa vydýchať, dobrá, dobrá robota. Sledáme v 8 minúte. A stavím 0-0. Ja na vedľajšom mirisku sa asi tiež je 0-0. Una, ponúka! Poď proti! Dobrá akcia! Denisku na výborne! Áno. Výborne, Paťko. Výborne, Matúš. Eňo, posú. To ono. Loptu, loptu, sedu, loptu. Loptu, loptu, Eňo, loptu. Luis, už. Pas, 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 Luis. Dobrá. Dobrá. Dobrá, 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 Filip, poď. Dobrá práca, dobrá práca. Počare, počare. Kuna, pusti si jeden na jedného. Výborne, Denis, ešte. Ešte, Denis, ešte sám. Dobrá, Filipi. Áno. Poď, Luis. Tamto nemôže byť. Denis, výborne, Matúš, poď. Ľudne mu posuň počiaru. Posuň mu. Samko, Bani. Výborne! Je osamotený, ale možno niečo i myslí. Poď, Brankarov, vraj, Brankarov! Počiare! Ale poď mu, Demi, Gabi, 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 ešte Gabo. Vraj, sám. Jeden na jednu, neražeš proste. A pokračuj, kde mu daj. Výborne, Demi! Brankar! Pýtajte si, chalani, pýtajte si! Nemá šancu, ani z loptou sa nemá ani ako stretnúť, ale... Musíme dať podne, Paťo. Už! Dobrá, stop! Poď až do obrany! Jaj! Bahelka, Samo! Hugo, obrana! Nie! Obrana, tu! Printu, printu! Už preber si, nemáš, Hugi, pozor! Tam... Enrico, zostaň záloď! Eňo!
Výborně. Ale mastím, Viki, teraz ty, Viktor, ty! Ano. Výborně, Robo. Ještě, Gabi, ještě. Dosť tu, Matuš, Minka, ty. Výborně, výborně. Pojď, Matuš, Matuš, Matuš. Dobré, dobrý pokus, dobré. A už háč. Čiž, Matia, čiž, Matia, už. Dajú presnúť sa sem viac. Už, Viki, Viki, mu daj, neboj sa. Teraz Kajo, dobre. Viki, Viki, preber si tu, neboj sa, seba vedomý. 11. minúta, bežie 0-0. Dobre, pojdeme, poď. Poď, Denis, poď! Denis, Denis, vyťahni a Gabo nech ide. Gabi, Demian, poď. Poza bránku, tam niekde na strane, ja vám dám. Všetci vydržme, poď, poď. Dobre, to je ono. A už zrychlí Hugo. Viktor, šprede, Viktor, šprede. Viki, šprede. Viktor, furba, uzorení, Gabo. Ríša za tebou. Áno, už poď, tady. Výborne, Vasko. Presúvaj, presúvaj sa len. A hodí, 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 hodí. Dobrá. Šus. Šut, šut, šut. Šut, Luis. Pozor. Poď bližšie k rádom. Ne, to bolo zbytočné. Dobre, Bady, dobre. Ešte Sufi, ešte! Výborne! Poď, Jani, poď! Poď, ne, zabojuj, zabojuj! Áno. Aj. Sufi, píši dole, Filip, poďme! Poď, presta sa pred loptu, už sa musíš stať. Poď ešte, ešte, ešte. Teraz, Bady, kľudne, to je ono. Á. Dobre, Kajo, zrychni. Gabo, Gabo, ešte Gabo, hodí. Áno! Paťo, Paťo, jazda, Lito! Karol, pred bránu! Loptu, loptu, Gabo, loptu, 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 Paťo ešte. Dobre, kľud, vidíčam. Kľud, Paťo, kľud, Paťo. 13. minúta, 0-0. Hugo, keď hodíš, tak poď sem! Návrat, návrat, Hugo, návrat! Ide, ide. Presúvaj, dobre. Presúvaj! Dostupo, dostupo! Pozri, Filip si hodil. Pekne. Áno! O, toto... Skús toho niečo, pred bránu! Dobre, Filip, výborne! Filip Ondrejkovič, super! Koho sme dostali? Nie. Ahoj! Hráča, hráča! Hráča! Jani, keď tam! Paťko, loptu, Gabo, Demian, čo na hodu, Jani! Ešte! No hej! Poď teraz dohraj toto! To je ono a máme ju, výborne! Na druhém ihrisku tiež nepadal gól, myslím. 0-0. 14. minúta beží 0-0. Poď, Janik! Návrat! Návrat! Janik, poď na svoje! Presúvaj! Dostali sme gól na druhém ihrisku. 0-1. Bum! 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 No to je ono! Pam, pam! Výborne! Adam, Adam, daj! Luis, good! On to posúval, Luis. Ale mohol aj streliť. Hráme ďalej, hráme ďalej! 1-1 po sčítaní vyzerá byť. Poďte, hrám ďalej, hrám ďalej! Hraj ďalej, hraj ďalej! Hraj ďalej! Áno, Hugo! Poďme, za loptou! Poď, Kajo, pikni ju tam! Áno! Výborná! To bolo krásne. Dobre! Dobre, dobrý pokus, dobre!
Jirko, budu, jak si na to poslal, v pohodě. Pane, ale už vidíš, že čeho robíš loptou. Úplně jiný priebeh. Jirko, teraz si přišel, pojď! Šut! To je ono. Yes! Yes! Super, Luis! Karol. Kajo, výborně, a ďalej, ďalej, do nich, ide to do nich! Super, Luis! Super! Tu 2-0 na druhém misku. 0-1, čiže počítaní 2-1. Poď rame, rame! 16. minúta, Luis. A po do nich, do nich, do nich! Robo, pokojne, Robo, pokoj, pokoj! Riči, si útočník, jediný vysunutý, musíš! Musíš, Robo! Navrát! Javik, poď! Super! Víš, aby jsme si nadrobili. Může to tak být, nehovorím si, ne, ale... Ale dobrý, že je počasí. Áno, stop, Ričí! Pod Ričí, pod, nedovol mu, nedovol, znepremni! Stoj, Ričí, stoj! Stoj! Zbytočné. Teraz, stup, nemusí to byť zbytočné. Za predpokladu rýchlejšej koncepcie. Ja! Sili, poď, musíš! Výborně. Dobře, šmíkol. Adam! To bylo šťastné. To byly 17. minuta. 17. minuta. 2-0 na tomto irisku, 0-1 na druhom. Čiže 2-1 zatiaľ. Poď! Už to bolo moc, ale... Čisto! Ešte, Bali! Ešte, Viki, posuň! Adam, Adam, pozorný jedaj! Poď, Ríšo, poď, poď, poby sa o ňu, poby sa! To je ono, to je ono, to je ono, Ríši! Poď, ešte, ešte, ešte! Ešte, ešte! Príliš nakrátko. Poď, Ríši, poď! Už nahrávka, už to chce nahrávku! To je ona! Strela! Dobre, dobre! Dekoď, dekoď, návrat! Návrat! K sebe! Hráme, neboj sa, pohode, Robo, Staveček, hraj! Hraj, pohy, Viki! Tu musíš ísť, Gabo, Demian, hraj dopredu! Dať sebo, Gabi, dať sebo! Výborne, Hugo! Zaber, super, zaber! Poď jeden aj do! Karol, musíš ho dohrať, Karol, to je ono, výborná robota! Už je tvoj! Aha! Teraz si víš! Hej, nedoch stihnu. Jáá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 á 2-1 na tomto ihrisku. 2-2 po ščítaní. Po, nevadí, nevadí, hraň ďalej. 18. minúta. Aha, neviem, kde je, ale poverila. Ale tam je. Niečo sa tam deje. Neviem čo. Poď, nevadí, hraň ďalej. Á, Hugo. Hugino. Výborne, Miško, máme kovo brany. Ale už to bolo nádoraz, Mišo to musel zachraňovať. Dávaj pozor na to. Poď, poď, veľký Irisko. Poď, veľký Irisko, poďme. Tak chceme hrať. Ričie, pozri. Eskoro. Hugo, Hugo, do čiary, poď úplne. Áno, áno, áno. Áno. Hore hlava, príde šanca, dáš gól! Poď! Matúš, poďme! 19. minúta. 2-1, 2-1, 2-2 počítanie. Už. To je ona. Riči. Škoda. Škoda, nie sú náhradka. Dobrá, Sufi. Dobrá. Gabo, sám. Vádi, teraz celou. Nie stratíme.
Tamto Bajelka, Paťko Benár, stačí, Paťko, stačí. Dobre, tak ľudí, aby si to mal všetko pred sebou. Vláda, viac rozpráva, hrdina. Pozor. Výborně! Dobre, Jeňo. Široko, Jiričko. Ostaň tam, ostaň, ja budem, Jan, ostaň. Zufi, bez, Zufi. Hraj! Sám, Kavo. Ježiš, tak to neisto. Proti. To skomplikoval Adam, si to skomplikoval. Kavo, poďme! Nebojme sa vypýtať si lovcu! Ugo! Hraj! Hraj! Stoj! Stoj, Ugo! Stoj! Vyššie, nikto vyššie! Z 21. minúta naskočila. Tu 2-1, tam 0-1, 2-2. Play! Hraj! Poď, nesú Franka, Paťo, Franka! Podruž! Výborne, Patrik! Výborne, Paťo, robota, super! Čiara, Elvis! Neleď hore, neleď hore! Stoj! Enrico, čia, Enrico, dohri, Enrico! Pozor, teraz, teraz! Dobre, presúvaj! Presúvaj! Pokoj, pokoj! Gabo, Demia! Ponúka, Gabi! Badi! Poď, to je ono! Elvis, toď! Toď! Poď, Gabo, Demia! Počkaj, Badi, návrat! To je ono, Filip. Fau, dobre. Výborne, výborne, Fili, dobrá práca. Elvis, Elvis, Paťo, maj z hore. Elvis záloží, Elvis ide dole. Zraň, zraň. Na tom nádlhu. Teraz, teraz. Pani, počkaj na ňo. Podrž, Filo, Adam. A poď hore. Hore, poďte, vyššie, vyššie, poďte. Jasne, idem stále hore, stále idem, jazda. Pozor, súdi. Daj von, súdi. Daj von, daj von. Kľud, kľud, kľud. Choď tam, no. Čo? Aj ten, aj ten sa zrazil. Oni sa dvaja zrazili. A tak to sú tie súboje. To... Bez toho to nebude. Výborne, Filip, dobrá práca. Filip, bráni v loptu. Dobre, super. No, pozri sa na ňo, keď môžeš. Dobre, presúvam, vydržíme páni, plní povinnosti, poďme! Teraz, teraz! Áno, áno, daj mu! Už! Parolovi, áno, prvej, dobre! Už! Návrat! Mari to musí mať, výborne! Dobrá, Badi! Dobrá, Adam! A už druhá! Adam! Už! Zas to hráme hore, to je ono! Bojí! Ver mu to, ver mu to! Dobre. Ťažká, komplikovaná. Do čiary ju preberaj! To je ono, tak, dobre, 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 dobre. Komplikovaná. Robo, hráča, hráča! Tak, to je ono. Výborne, Viki. Viki, nedal, idem ďalej, Viktor, nedaj mi, idem ďalej. 2-1, 0-1, 2-2. Aj 25. Elvis, plus. Elvis, ty musí. Plus, plus. Frankaro, Frankaro. Šut, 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 šut. Návrat, návrat. Výborne, Samko. Prvej, prosím, z prvej, Gabo. Z
prvé mu daj. Výborné, dobré Robo. Sebe, sebe, tu presuň. Enio, Enio, Vicky, jeden musí být sprede kola, vyššie, nižšie. Jabo, ponuka, ponuka, ide ponuka. Pozor, aby nezbiehal Robo, pozor, lebo budú hrať čiaru. Pozor na ne. Bez Pavlu, loptu. To je ono. Ešte raj, hej, hej. Hraj s Matúšom, hraj. Hraj si. A poď vyššie, hore. Nedaj mu. Vicky, pozor. Dobrá. Výborne, Luď, poď. Matúš Minka. Á, tam padol gól. Takže 0-2. 2-1. Dobre, kľud! Sústredím sa, nič sa nedie, ideme ďalej. Matúš, geniálne, ani jednu loptu nestrel. Ešte 2-3. 2-3 po sčítaní. 26. minúte. Poď teraz, Sufi! Poď ešte, Sufi! Daj! Poď mi! Tam ukry ho! Janik, strelba, strelba! Tam musí byť strela! Dobre! Vyššie, Samko, Bahelka! Poď, Samo, Bahelka! Bahelka, Samo! Dobrá, Kajo! No, sme si zapričinili gól. 2-4 po sčítaní. 2-2. Viktor! Robo, poď! Andre, ne! On sa vymení s Robo! Bože! Poď! 27. minúta. 2-4 po sčítaní. Nebola dobrá. To Bady musel zachraňovať. Poď, poď. Dozadu! Do čiary! Janik! Braň, braň, braň! 28. minúta naskočila. 2-4 na obyho hry hryská. Teraz keby Demian prebral loptu, už odplatí a vyvolá fúdo. A dal z prvé Viktorovi a Viktor mal to, čo som hovoril v Viktore, že ten hráč, ktorý si budú mentálne vzdane, že to bol Viktor, ktorý mal toho tak veľa na to, aby dal ten gol. Teraz, teraz chceli prichli, prichli! Luisa! Cúvaj, Eliko, cúvaj, Eňo! Dobrá! Robo ešte, Robo, lopta! Šút, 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 šút! Ježiš! Dobre, dobre, Filip, dobrá! Dobrá, Filip, prihrávka, škoda. Eňo, poď dole. Si si robil brankára, dobre to aj urobil, ale gól mal byť. Presúvaj! Poď, Viki! Matúš Minka, takisto. Eňo, poď! Teraz! Pekne. Nechaj loptu Filipovi, tam! 29. minúta. Pozor, tam! Dobre. Z vlastne strieľa špicom. Vystrel. Bus vystrel? Áno! Ja, ešte doraz! Návrat! Návrat! Poď, Denis, poď! Daj to von! Ježiš, prečo to nepretlačil? Von to daj! Sami sme si dali gól. Dobrá robota, robota! Sami sme si dali gól teraz. Pod kontrolou lopta. 2-5. O 3. Jednoducho, jednoducho pred bránou. Pozor. Máme ďalej, Gabo. Nevadí, posledná minúta polčasu. Poď ešte, skúsim dať gól. Paťko Benár, Paťo, ty lopta, teraz daj mu! Už, už, už! Dobrá!
Dobrá, krásně. Šut! Škoda. To se boli 2-3 dotyky. Dobrá, pojď. 2-5 do 3. Výborná pačka. Vydržme, vydržme, presuvaj. Pojď, ustoj, 8 sekund, 6, 4 sekundy, pojď, ustoj iba. Vydrž, Sufi. Dobre, polčas, vydýchaj. Pánozovca, koľko? 15? 2, 5. Pán trenér, 15.